Milí Trnavčania, volám sa Jozef Pobiecký a kandidujem na primátora mesta Trnava. Uvedomujem si, že žiť v modernom meste bez kvalitného pripojenia na internet je nemožné. Je to jeden z najzásadnejších bodov môjho programu, ktorý zabezpečí, aby boli všetky domácnosti v Trnave pripojené do mestskej internetovej siete. Chcem, aby obyvatelia mesta Trnava mali možnosť komunikovať pomocou internetu s úradmi, so samosprávou, aby mali možnosť získavať informácie o práci, vzdelávali sa. Máme pripravený kvalitný model, ktorý je finančne a ekonomicky výhodný. V Trnave bývame, chceme tu aj žiť. Venujte 10 minút tomuto mestu. 27. novembra vás pozývam voliť primátora Jozefa Pobieckého.